Čaute ľudia, minulý diel ste videli, no, ja som oveľa viacej chorý. Sme niekde skončili, lebo mama nevie. Teraz som tu úplne sám. Teraz ma budú pozerať tí, čo chodia do školy. Máme totiž chrípkové prázdniny v škole. Tu máme šatník. Šatníček, potom vám ukážem psa lepšie. Šatník, bordel tu jak v prasárni. Kde sa vlastne to. Potom tu máme kúpeľňu našu. Hej. Vania, skoro celú kúpeľňu, hej. Naši záchod má byť. A tam je náš Lokinko! Nepoviete, že je zlatočky. Máme kuchyňu takú, rovno tu. Tu máme obývačku, máme stolík, myčku, sladkosti. Tak. A tu máme také poličky. Teraz pôjdeme hore. Tam akože so schodami. Toto si beriem na školu v prírode. Tu mám zašity. Potom ideme hore. Tu bude zaujímavé. Dobre. Tu máme spálňu. Tu spím ja, kolo mami. Hej, akože ja ešte mám uvedenú izbu. Tu som sa budol zasnúť. Teraz pôjdeme na brtove detskej. Tu cvičím, tam mám zlaté sedačky. Tu mám hráčky, jak vidíš, vak. Tam je čím tenierom. Toto je gauč starý nás. Tu posteľ. Ja tu väčšinou spím. Tu mám kreslo, druhé kreslo. Pracovný stolík, kde robím videa. Nie videa, ale chápete. To som robil v škole. A tu mám najzvláštnejšiu vec. To je PlayStation 4 od Ježiška. Fajné, máme tu Minecraft, GTA. Mám podivujúcky Minecraft. No, ešte tam mám zbytok hier. Takže mám pičku Steva, lebo som bol fanúšik chápete, Minecraftu. A asi už môžeme končiť, lebo ukázal som vám môj dom. Takže ahojte. Vítam vás ďalšieho videa.